Áno, tu je mamka naša tehotník s bábätkom v brúšku a tu je jej ochranca Vlkodlak Rexo. Sedí. No a tu máme pripravených motorkárov. Áno, pretekári naši na motorkách, na všetkom. Vun, vun, vun. Mačko, takže ako sa voláte, pán pretekár? Cliff Jumper Prime. Cliff Jumper Prime. A vy sa ako voláte? Orsi Prime. Orsi Prime, perfekt. Ty si modrá motorka. A ty sa ako voláš, pán pretekár? Bumblebee Prime. Bumblebee Prime. Vynikajúco, tak si vás teraz poriadne zameriam a môžeme sa pripraviť na štart. Pripraviť sa. Pozor, štart! A prvý pretekárik sa nám už vracia. Vynikajúco. A ďalší pretekárik sa nám vracia, Tanička. Krásna kočka. Utekaj za mamkou, ja idem tancúckom, lebo má pokazené kolieska. To nevadí. A tu máme pretekára, ktorému sa pokazila mašinka na trati. Ale on to zvládol, otočil, lebo on je šikovný, najšikovnejší opravár. A už šape hore kopcom. A ideme za ním do cieľa. Áno. A tu už sú pretekári v cieli. Mačko brzdil šmikom. A už sú znova nastúpení, pripravení na štart. Mačko, poďte tu bližšie, že by sa ste ono. Dobre? Neboj sa, poď tu bližšie. Aj s Taninkou. Hun. A znova sú tu naši pretekári pripravení. A opýtam sa ich znova, ako sa... Nechaj, Mačko, nech ide, kde chce. Ako sa nám volajú nezbeďoši? Ako sa voláte, pán pretekár? Cliff Jumper Prime. Ako sa voláte, pani pretekárka? Modrá motorka. Modrá motorka. A ty sa ako voláš? Bumblebee Prime. Bumblebee Prime. Tak, to sú najkrajší. No, Rexinko nevadí. To je naša maminka. Vlkodlak Rexo. A znova sa pripravíme na to, že ich odštartujeme. Pripraviť sa nezbeďoši.